Ahoj, volám sa Michaela, som Outuguru a toto je telefón LG F60. LG F60 možno vyzerá jednoducho. Jeho vybavenie však poskytuje všetko, čo pre efektívny život so smartfónom potrebujete. Má veľkú 4,5 palcovú dotykovú obrazovku a funguje na operačnom systéme Android 4.4 KitKat s nadstavbou LG UI. Napriek dobrej cene výrobca nešetril na výbave a tak v telefóne nájdete aj funkcie, ktoré sú typické pre LG zariadenia lepšej kategórie. Napríklad vlastné bezpečnostné uzamykanie telefónu NoCold alebo fotenie selfie fotiek len jednoduchým gestom ruky. A tiež možnosť pripojenia na rýchlejšiu internetovú sieť LTE. Štvoriadrový procesor utiahne bez sekania aj náročnejšie hry. Nechýba pripojenie na sociálne siete a obchod Google Play. V ňom nájdete množstvo aplikácií, ktoré sú skvelým doplnkom komunikácie cez SMS a MMS správy. Už v základnej výbave telefónu máte prístup k aplikácii Hangouts, ktorá funguje pod Gmail kontom. K nemu viete cez obchod Google Play zadarmo stiahnuť Messenger pre Facebook alebo obľúbený WhatsApp. Cez WhatsApp sa vie s vami spojiť ktokoľvek, kto má túto aplikáciu a vaše telefónne číslo v zozname. Samozrejmosťou je nastavenie súkromia a viditeľnosti na sieti. Takto môžete četovať s celým svetom, podmienka je len pripojenie na internet. LG F60 je cenovo dostupný a rýchly smartfón s dobrou podporou. Zadný 5-megapixelový fotoaparát má k dispozícii autofokus a LED blesk. Predná kamera je samozrejmosťou. K dispozícii máte 4 GB pamäte, ktorú si ešte môžete rozšíriť SD kartou. Myslím si, že je to skvelý telefón pre nenáročných užívateľov, ktorí sú radi online, alebo tých, čo so smartfónmi práve začínajú. Nájdete ho u nás v O2 e-shope alebo sa zastavte v ktorejkoľvek O2 predajni. Majte sa krásne!